Cesta do Košic. Tam sú naši kolegovia. Daj pobočka z presladky gambočky. Nikto moja horaja, hej gambočky nebočka, boja vera, statočná divočka. Ľubosť ho nauči, živná to vodička, na každým jaročku. A tam najživnejšia zem mám frajíročku. Živná to vodička na každým jaročku. A tam najživnejšia zem mám frajíročku. Janku náš brudnú košuľu máš. Hoci ju vypere, keď nemáš na cere. Máš ty frajíročku, býva pri jaročku, ona si vypere brudnú košuľočku. Nie prekročím Prahy, inni zbúrili
všade, kde sa pohnem, všade intriguje. Keby sa tak dalo, hej, diabla odplatiť, že by som sám mohol svoj deň svoj splaviť. By ju diabli vrali do samého pekla, ale dáme štia, aj tam by ju tiekla. By ju diabli vrali do samého pekla, ale dáme štia, aj tam by utiekla. Toto starí ľudia dlho rozprávajú, že tie pláne svoby diabli pozbierajú. Dobre umierajú, pláne ostávajú, ona to Žiť si nežal, hej, hej, goráľu, vrať sa do hál. Hej, hej, goráľu, žiť si nežal, hej, hej, goráľu, vrať sa do hál. Vy už máte nový výbor. My budeme mať 21.3. výročnú členskú schôdzu, alebo hodnotiacu, teda, jak to bolo nazvané, kde budeme tvoriť nový výbor teraz. A verím, že aj ten nový výbor bude úzko naväzovať na tú šnúru, ktorú my sme začali, bude ju ďalej rozvíjať to klubko a proste, že tá spolupráca bude pekná a úprimná. Pretože čo my dôchodcovia? My na tých rôznych akciách sa musíme pobaviť, pozabávať, podebatiť, navzájom sa spoznávať a príjemne sa cítiť, pretože čo? Už viacej aj tak nevytvoríme a nech nám tí mladí závidia. Takže Ospravedlňujem sa, nemohol zúčastniť zo zdravotných dôvodov, takže má absenciu, ale ospravedlniteľnú. A niekoľko slov k životu dôchodcov. Jedna etapa dnešným dňom vo vašej základnej organizácii končí. Tam, kde sa niečo končí, začína sa nové, čiže novozvolený výbor s novozvolenou predsedkyňou. Súčasne im aj blahoželám, gratulujem k zvoleniu a myslím si, že spolupráca s terajším výborom bude taká, ako bola s predošlým, pretože som rád, že sme súčasťou vašej správy hodnotiacej, lebo skutočne sme zažili spoločné veľmi pekné chvíle, na ktoré spomínajú nielen funkcionári v úvodzovkách, ale všetci členovia našej základnej organizácie. Čiže radi sa stretávame, radi vás u nás vidíme a myslím si, že to bude pokračovať ďalej. Neobračaj sa tak sa. Šťastia, zdravia, veľa Božích milostí. Nech sa ti všetko splní, čo si sám praješ, čo máš najtajnejšie túžby. A aby ste ešte dlho, dlho s nami boli takí zlatí, jak si stále. Počet na rok 2026 a schválila plán činnosti na rok 2026. Páni, dovolte mi, aby som sa vám veľmi, veľmi pekne poďakovala za vašu aktivitu, za váš prínos pri rokovaní našej výročnej členskej schôdze. Verím, že úlohy vytýčené na tento rok s vašou pomocou splníme. K tomu nám všetkým želám mnoho zdaru a pohody
A teraz vám prajem hlavne dobrú chuť k pripravenému občerstveniu. A na zdravie. Zdravie, zaspievame. Všetko dobré. Pošlete im potom všetko, čo ste učili. Za górami, za lasami, za dolinami, obiliście a górale szumagami. Hej, górale, nie liczę się, a górolka na Markocki podzielicie się. Hej, górale, nie liczę się, a górolka na Markocki podzielicie się. Za górami, za lasami, za dolinami, obiliście dwa górole szpagami. Hej, górale, nie liczę się, a górolka małocecka podzielicie się. Hej, górale, nie liczę się, a górolka małocecka podzielicie się. Za górami, za lasami, za dolinami, obiliście dwa górole szpagami. Hej, górole, nie liczę się, a górolka wielkie serce podzielicie się. Hej, górole, nie liczę się, a górolka wielkie serce podzielicie się.
Poprade je krásne počasie napríklad. Tak, Košice, Poprad. Ideme domov. Do Zemplínskej Teplice. Ahoj, ja som Jozef, servus a dúfam, že za 2 hodky sme vo svite. Zdraví, živí. Ale to tak je. Chlapci, pozdravte sa. Čaute. Čau. Komu? Domu. Čau, Feri. No, čau, čau. Zahrajme na čo? Dáme, hraj, tá čo? Pero to dala na Na city. Facebook, že sme tu a že sme živí.